Ahojte moji milovníci taliančiny, vitajte v členskej sekcii Talianské slovesa v konverzácii. Členská sekcia neznamená, že máte členstvo, ktoré sa obnovuje každý mesiac. Znamená to, že hneď ako si zakúpite učebný materiál Talianské slovesa v konverzácii, tak budete mať prístup do tejto sekcie, kde sa nachádzajú tie materiály. Čiže sa stanete členom po dobu 4 mesiacov. Takže poďme sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Talianské slovesa v konverzácii som vytvorila práve pre študentov, ako ste vy, aby ste sa prestali učiť talianské slovesa pasívne a začali sa ich učiť naozaj aktívne, priamo vo vetách, tak ako ich budete reálne používať v konverzácii. Tu je jedna pripomienka. Nezabudnite si stiahnuť zoznamy slovies aj prekladové vety do vášho prístroja, pretože takýmto spôsobom vám už zostanú navždy. Potom som pre vás vytvorila videonávod, ako z týchto zoznamov vyťažiť maximum. Určite si pozrite toto video, ktoré je plné rád, užitočných rád, a ktoré vám dá aj určitý stimul, určitú motiváciu do učenia sa týchto slovies. Potom tu je také krátke video, ako si stiahnuť PDF-ka pre tých menej technologicky zdatných, ako som ja. A tu aj inštrukcie k tlači. Radím vám vytlačiť si tieto zoznamy slovies a aj prekladové vety farebne, pretože v zoznamoch som zvýraznila červenou farbou buď problematické slovesá, ktoré sa študentom ťažšie pamätajú, alebo aj slovesá, ktoré sa viažú na určitú predložku. Takže čo sa týka vizuálneho hľadiska, je to veľmi užitočné pri memorovaní, pri zapamätávaní si týchto slovies a aj predložiek. Dobre, a tu už máme sady. Talianské slovesá v konverzácii pozostávajú z 5 sád. Takže prvá sada, pravidelné slovesá, ktoré sa končia na áre. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Pravidelné slovesá áre, takže toto je prvý zoznam slovies. Tu si stiahnite prvý zoznam z taliančiny do slovenčiny. Tu môžete vidieť, že sú ako prvé talianske neurčitky a až potom je preklad. Toto je vlastne pasívna taliančina. Lebo keď si zakrieme tú slovenskú časť, tak je jednoduchšie to preložiť abitare bývať. Tu si stiahnete druhý zoznam zo slovenčiny do taliančiny. To je ten istý zoznam slovies, iba že je to obrátené. Prvá časť to sú slovenské neurčitky a až potom je ten taliansky preklad. A toto je vlastne tá aktívna taliančina. Čiže ak si chcete budovať aktívnu slovnú zásobu, tak sa venujte najmä tomuto. Skúšajte sa zo slovenčiny do taliančiny. Ale nie len neurčitky, ale plnovýznamové vety. Tu si stiahnete tretí zoznam, iba slovenčina na preskúšanie sa. To má viacej strán, toto je len prvá strana. Čiže tuto máte neurčitky v slovenčine. A tu si stiahnete štvrtý zoznam iba taliančina. Keď si chcete precvičiť tú pasívnu taliančinu. Tu sú nejaké vety, je tu 13 vied zo slovenčiny do taliančiny aj z taliančiny do slovenčiny. Tieto vety sa nachádzajú v zoznamoch slovies a sú to viac menej frázičky, ktoré sa naozaj používajú v bežnej konverzácii veľmi často. Toto je najhodnotnejšia časť zoznamov slovies, pretože teóriu dávame do praxe. Tu si budete mať možnosť precvičiť tie slovesá priamo vo vetách, tak ako sa používajú v reálnej konverzácii. Pripravila som pre vás 2 kola. Prvé kolo, vety, ktoré sa končia, teda slovesá, ktoré sa končia na áre. Prvé kolo v tomto zelenom obdĺžniku a je to aj kľúč a potom druhé kolo v tomto červenom obdĺžniku spolu s kľúčom. Takže takto si to krásne precvičíte, je to všetko prehľadne vytvorené.
Rovnako prehľadne sú vytvorené aj ďalšie sady. Druhá sada to sú pravidelné slovesá, ktoré sa končia na ére. Samozrejme sú tam aj prekladové vety, dve kolá aj s kľúčom. Tretia sada pravidelné slovesá, ktoré sa končia na íre. A štvrtá sada pravidelné slovesá aj nepravidelné, ktoré sa končia na arsi, ersi, irsi, čiže zvratné slovesá. Ako bonus som pre vás vytvorila 5. sadu zo všetkých týchto slovies, čiže tam sa nachádza mix najpoužívanejších slovies v taliančine v bežnej konverzácii. To sú slovesá, ktoré sa končia na áre, ére, íre, pravidelné aj nepravidelné, čiže fare, andare, venire a tak ďalej, plus zvratné slovesá. Naozaj stačí 5-10 minút denne a už o pár týždňov dokážete vytvárať vlastné vety bez dlhého rozmýšľania. Začnite sa učiť aktívne, začnite sa učiť s výsledkami. Ja sa teším na váš pokrok. Čau!